Dobrý deň, ja vás všetkých vítam na tomto úvode ku téme gamifikácia a ako ju využiť vo vzdelávaní. A v tomto úvodnom videu by som vás chcel zoznámiť s konceptom gamifikácie a ukázať vám, ako sa dá využívať práve v tvorbe či už vzdelávacích materiálov alebo možno k podpore nejakej vzdelávacej aktivity, ktorú chcete robiť. A to, čo by som ja chcel prebehnúť, je, aby ste teda lepšie spoznali, o čom gamifikácia je, na čo sa vám môže hodiť, objavili možnosti, ako s ňou pracovať a ideálne získali predstavu a osvojili si zručnosti, ktoré vám pomôžu vyskúšať si gamifikáciu vo svojej vlastnej praxi. A možno by som začal tým, prečo vlastne venovať pozornosť niečomu, čo sa volá gamifikácia. Ono ja to vždy najradšej ukazujem na týchto momentkách, ktoré zachytávajú ľudí, keď sa hrali nejaké hry. A na týchto obrázkoch je veľmi pekne vidno, že tí ľudia majú pomerne veľmi silné emócie. Sú vtiahnutí do deja, zabávajú sa, sú sústredení a myslím si, že to je presne to, k čomu aj my sa snažíme ašpirovať pri výučbe. Bolo by veľmi pekné, keby aj naši študenti a študentky mali takéto pohrúžené a sústredené výrazy tváre. A to je taký ten základný odrazový mostík, že ak s nami dokážu hry robiť toto, tak čo si z tých hier dokážeme požičať a využívať tieto prístupy a techniky aj napríklad niekde inde. A to je vlastne tá základná myšlienka, že to, že sa tí ľudia takto tvária na tých fotkách, nie je dielo nejakej náhody, ale je to výsledok toho, že hry sú nejakým spôsobom dizajnované. A to je pre nás dobrá správa, pretože sa môžeme pozrieť na tie postupy, na tie nástroje a techniky a skúsiť ich použiť niekde inde. Takže pokiaľ by sme hľadali nejakú definíciu toho, že čo gamifikácia je, tak je to použitie herných princípov v nejakej nehernej situácii. Čiže vy si len požičiate niečo, čo v tej hre funguje a snažíte sa to aplikovať niekde inde za účelom dosiahnutia nejakého cieľa. Jedným z príkladov, ako hry dokážu veľmi pekne podporovať nejaké vzdelávanie, je ukážka z tejto veľmi starej hry, ktorá sa volala Atomic. A v zásade je to logická hra, kde musíte poprepájať molekuly, respektíve poprepájať atómy tak, aby vám vytvorili nejakú molekulu. A to, čo mám na tej hre rád, je, že ju vlastne ten autor nemusel dizajnovať s tým cieľom, že chce naučiť ľudí, koľko väzieb má vodík a koľko väzieb má kyslík, ale je to vedľajší produkt tejto hry. Ja si napríklad doteraz pamätám vďaka tejto hre, že presne uhlík má 4 väzby a kyslík má 2 väzby. A nebol to ten dôvod, pre ktorý som túto hru hral. Napriek tomu dokázala vo mne zanechať nejakú vedomosť a nejaký poznatok. Druhým príkladom je hra, ktorá v podstate je stavaná tak, že ju niekto dizajnoval so zámyslom vzdelávať. A toto je v podstate ukážka z hry Bury Me My Love, ktorá bola nadizajnovaná tak, aby sme získali nejaký dostatočný empatický a kontextuálny pohľad na celú tematiku nejakej migrácie a nejakej utečenskej krízy, kedy vidíte, že v tej hre máte možnosť sa rozprávať práve so svojou rodinou, ktorú postihne práve takáto udalosť, ktorá núti časť rodinných príslušníkov sa vydať na nejakú cestu a snažíte sa vďaka tejto hre, alebo v tej hre sa snažíte vyvolať nejaký pocit podpory, snažíte sa byť na blízku tým svojim rodinným príslušníkom, ale máte k dispozícii len takto ako simuláciu nejakých textových správ. Ten rozdiel medzi týmito dvoma príkladmi je, že obidve veľmi dobre pomáhajú odovzdať nejaký vzdelávací materiál. Pri tej predchádzajúcej hre to bola skorej dielo nejakej náhody. Pri tejto hre sa niekto už vyslovene zamýšľal, ako by sme mohli nadizajnovať hru, ktorá by dokázala odkomunikovať dostatočne empaticky a zrozumiteľne tak komplexnú a náročnú tému, ako je migračná kríza. Tie základné otázky, ktoré vás možno napadnú, keď vidíte dva takéto odlišné príklady, môžu byť, že
či to musí byť nutne digitálne, takéto využívanie hier vo vzdelávaní. A neskôr si ukážeme, aké rôzne formy reálne to vzdelávanie môže mať. Alebo využitie gamifikácie môže mať. Druhá otázka je, že či to musí byť nutne zábava, či to znamená, že si z vážnej témy musím spraviť niečo veselé, či môžem znižovať vážnosť tej témy a podobne. A tá tretia je, že či to dokážem spraviť svojpomocne, napríklad keď som učiteľ na strednej škole, tak tam by som sa pokusil ukázať, že ako taká nejaká cesta ku projektu môže vyzerať. Prvá teda otázka je, že či to musí byť digitálne. Určite, keď sa bavíme o gamifikácii, tak je pravda, že veľakrát sa s ňou môžete stretnúť v nejakých takýchto aplikáciách, kde vidíte, že sú nejaké odznačiky virtuálne, ktoré tí ľudia dokážu aj získavať, vidia nejaké rebríčky, v ktorých sa môžu umiestniť, zbierajú nejaké virtuálne body. A je pravda, že takéto gamifikácie je pomerne veľa a aj tieto princípy sa dajú využívať veľmi dobre aj v učebnom procese. Myslím si, že aj z našich nejakých historických tradícií máme nejakých skautov, ktorí zbierali rovnako odznaky, len teda neboli virtuálne, ale boli fyzické. Alebo je bežné mať nejaké rebríčky. Takže toto sú veci, ktoré síce sú dominantné v digitálnom priestore, ale myslím si, že je úplne v poriadku ich stále využívať aj v nejakej offlineovej verzii, či už s využitím nejakej nástenky a podobne. Ale je pravda, že taký ten vysoká pridaná hodnota alebo ten efekt digitálnej gamifikácie vám vie ponúknuť napríklad nástroj Classcraft, ktorý má aj veľmi dobré podmienky pre učiteľov, takže pokiaľ sa nebojíte angličtiny a vaše deti sa, alebo teda študenti neboja angličtiny, tak odporúčam to vyskúšať. Je to veľmi graficky bohatý svet, v ktorom dokážete stavať rôzne vzdelávacie misie a odporúčam ísť na stránku Classcraftu, pretože tam veľmi pekne uvidíte, čo všetko sa s tým dá vlastne robiť. No a toto chápem, že keď niekto uvidí, tak si môže povedať, že OK, vyzerá to krásne, ale ja ako nemusím mať vôbec ani projektor, nemusím mať priestor na niečo takéto, alebo nemusím mať zručnosti na to, aby som sa teraz ponoril do nejakého digitálneho nástroja. Tak dobrá správa je, že hry a gamifikáciu dokážete krásne využiť aj na takejto minimalistickej offlineovej forme. Toto sú kartičky z hry Obludnosti, ktoré v podstate fungujú na podporu nejakého kritického myslenia. Tá hra sa snaží vysvetliť, akým spôsobom premýšľa taký konšpirátor, aké argumenty využíva, aké médiá používa na šírenie svojej konšpiračnej teórie. A keď si ju s deťmi zahráte, tak vlastne ten efekt je, že si ľahšie uvedomia, že vlastne prekrútiť sa dá takmer hocičo a lepšie navnímajú spôsob, akým sa vlastne či už konšpirácie alebo nejaké fake news šíria. No a je to kartičková hra, ktorú môžete zahrať vlastne aj na školskej lavici a nepotrebujete k tomu nič iné, len tlačiareň. A potom taký úplný extrém je, že v podstate to ani nemusí byť hra. A niekedy nám stačí len také drobné pošťuchnutie, tak ako to využil tento umelec v Holandsku, kde nalepil túto príšerku na okno električky a v zásade nechal ľudí, aby sa sami rozhodli, či chcú hrať hru, kde si zavrete jedno oko a keď sa električka rozbehne, tak tou príšerkou máte žrať ľudí, ktorí sa vám myhajú na chodníku. Nemá to žiadny vzdelávací ani vyšší zmysel, akurát ten efekt je, že ľudia sa troška zabavia a odídu s úsmevom na tvári z MHDčky, čož ja teda osobne považujem za celkom úspech. No ale forma takéhoto hravého šťuchnutia sa dá využívať krásne v situáciách, kedy chcete možno podporiť nejaký prejav správania, či už je to recyklácia, či už je to napríklad, ja neviem, prezúvanie sa v šatniach a podobne. Skrátka, nejaké správanie, kde viete nájsť nejaké takéto šťuchnutie, vám gamifikácia dokáže pomôcť zmeniť. A nemusí to byť vždy takto komplexná vec. A druhá tá otázka bola, že či to musí byť za každým zábava. Odpoveď je, a asi ju aj tušíte, že nemusí. Toto je ukážka z hry Train, ktorá
v zásade vôbec nie je veselá. Ona v podstate pokrýva tému holokaustu, vstáva hráčov vlastne do veľmi nepríjemných morálnych dilem. A to, že je to síce nadizajnované ako hra, rozhodne nepôsobí tak, že by nejakým spôsobom devalvovala hodnotu tej témy, ktorá sa tam rieši, alebo že by to hráči nebrali dostatočne vážne. Takže je to dobrá ukážka toho, ako hry dokážu vytvoriť veľmi pekné, vťahujúce prostredie, dokážete tam využiť celý ten potenciál toho, že to tých ľudí bude ani nie, že baviť, ale vťahovať, že sa budú môcť sústrediť na tú aktivitu dlhšie, ale nemusíte sa teda obávať toho, že aj chcete riešiť proste, alebo máte v osnovách tému, ktorá je jednoducho náročná, tak aj hra alebo nejaká simulácia vám v tomto dokáže ako veľmi pekne pomôcť. Na druhú stranu, ten humor vieme, že funguje ako veľmi dobrá mnemotechnická pomôcka. Toto je ukážka síce z hry pre dospelákov, ktorá učí zásady bezpečnosti práce. A práve tým, že veľmi často operuje až s takým ako čiernym humorom, tak dosahuje to, že ľudia si ľahšie zapamätajú, že nemajú stáť na stoličke, keď menia žiarovku, keď sa im v takejto situácii v hre stala vlastne akože absurdná, hrozná vec. Ale tým, že sa všetci zasmiali, že to má taký ten nádych čierneho humoru, tak si to možno ľahšie zapamätáte. A možno niekde na pomedzi je to, že tie hry dokážu veľmi pekne zabaliť aktivitu, ktorú možno nemusia tie deti alebo aj ľubovoľní ľudia považovať za tú najpríjemnejšiu na svete a dokáže ju zabaliť do šatu, ktorý vás bude baviť. Takže tá zábava dokáže mať veľmi pekný efekt, že dokážete predať aj nie úplne atraktívne témy. Jeden z tých príkladov bola aj tá hra s tými atómy, čo som spomínal na začiatku, ale druhý je potom aj príklad tzv. Zombies Run. A to je aplikácia, ktorú si dáte do uší a počujete, ako vás počas toho, ako beháte, naháňajú zombíci. A uznávam, že to možno znie na prvú divne, ale ak vás nebaví beh, tak keď si dáte tieto sluchatka do uší a budú vám tam rozprávať v podstate divadelnú hru o tom, že žijete v nejakom postapokalyptickom svete a z času na čas počujete, ako sa za vami vydali nejakí zombici a vy musíte v tom reálnom vašom svete, kde beháte, reálne utiecť, tak to vlastne veľmi pekne mení celý ten zážitok z toho behu. A to krásne na tom je, že vy sa zabávate, vy máte pocit príjemne stráveného času, ale zároveň stále si zlepšujete kondičku, stále robíte niečo pre seba a v tomto je vlastne to čaro, že dokážete zabaliť niečo, do čoho by ste sa možno za normálnych okolností nepustili s takou vervou, tak tá gamifikácia vám to naservíruje tak, že zrazu máte chuť. Ja si stále spomínam na jeden príklad, kedy ja som nebol zrovna úplný fanšik do matematiky, ale keď som v jednej hre potreboval vyriešiť matematickú rovnicu, ktorú mi položil nejaký zlý duch, ktorý ma väznil, tak som si tú trojčlenku proste akože nachystal a vyriešil som si aj tú rovnicu o dvoch neznámych a nevadilo mi to robiť akože o 10. večer, pretože ma tá hra vlastne akože do toho dostatočne vtiahla. No a ja som vám ukázal nejaké rôzne príklady tej gamifikácie. Videli ste tam nejaké komplexné hry, videli ste tam nejaké pošťuchnutia, mohli ste tam vidieť len taký nejaký, v podstate aj prácu s nejakou rolovou hrou. A z toho vyplýva, že tá gamifikácia vám môže narásť do veľkej komplexnosti a občas to môže byť aj jeden konkrétny dobrý nápad, ktorý dokážete spraviť. A hovorím to kvôli tomu, že keď si chcete zodpovedať, že či to dokážem spraviť svojpomocne, tak je dobre si uvedomiť, že nie vždy to pre vás znamená projekt na niekoľko dní alebo týždňov. A ako začať s nejakým projektom? Tak ja vždy odporúčam si tak povedať, že čo mi stojí v ceste. A keď sme na začiatku tejto nejakej celej dráhy, tak je jasné, že vlastne všetko. Hej, ako je dosť možné, že nemusíte mať na to žiadny rozpočet, že vám v tom bude proste akože brániť nejaký časový stres a podobne. Preto ja, čo by som mal ambíciu vám potom aj na našom nejakom spoločnom workshope pomôcť získať,
je získať tú optiku, ktorou sa my, herní dizajnéri, vlastne dívame na vzdelávanie a vďaka ktorej aj vám sa ľahšie bude identifikovať, že aha, toto by som si vlastne mohol požičať, alebo možno by som mohol zobrať Pexeso a použiť ho kúsok inak, alebo využiť Človeče nehnevaj sa a využiť ho kúsok inak. Takže toto je tá ambícia, s ktorou ja by som bol rád, aby sme šli do týchto ďalších aktivít, pretože to je to, čo vám potom otvorí to okno príležitosti a budete sa vedieť dívať na svoje výzvy kúsok inak. A začal by som vlastne tým, že ako sa na tú gamifikáciu oplatí pozerať. Jedna z tých vecí je, že aj na tých príkladoch, ktoré ste videli, vás asi zaujal nejaký zážitok. To môže byť to, že utekám pred tými zombíkmi, alebo že hrám manžela nejakej utečenkyne, prípadne skladám tie atómy v nejakom virtuálnom labyrinte. A to je to, čo v podstate je v poriadku, že ako hráči vnímame, alebo ako nejakí účastníci gamifikácie. My sa musíme ako autori a potenciálni dizajnéri dívať hlavne na to, že ako sa ten zážitok tvorí. A to je vlastne tá stredná vrstva, ktorá je pod tým povrchom, kde je ten pekný zážitok. A v tej strednej vrstve sa nachádza rôzna skupina nástrojov, ktoré viete vyskladávať na základe nejakých pravidiel, musíte rešpektovať nejaké obmedzenia a v zásade my to voláme mechaniky a dynamiky. Tie mechaniky a dynamiky je niečo, čo si potom spoločne v zásade odhalíme a budeme s tým pracovať už priamo na workshope. A pre nás tu a teraz je dôležité, že to sú nejaké naše pracovné nástroje. Tretia vec je, že tých nástrojov je samozrejme hrozne veľa. A na to, aby ste aj vy si vedeli vybrať tie, ktoré sa vám hodia, tak je dôležité ísť ešte hlbšie do niečoho, čo ja familiárne nazývam jadro. A to sú práve veci, ktoré sú ako pre koho to dizajnujem. Že kto sú tí moji prijímatelia tej mojej gamifikácie, kto to bude používať. Či sú to 13-ročné deti, alebo sú to mladí dospelí. Vy máte možno aj lepšie navnímané nejaké skupinové dynamiky, že aká kultúra je v tej triede. Či je to niečo, kde viete, že sa deti neboja prejavovať, alebo sú skorej ukriknutejšie. Prípadne viete, že nemáte k dispozícii projektor, alebo naopak viete, že máte k dispozícii počítačovú miestnosť. Takže toto všetko je dobre si uvedomiť a je dosť možné, že vy to aj na pozadí máte, pretože jednoducho v tom prostredí ste, poznáte ho veľmi dobre. Takže v tomto máte aj obrovskú výhodu, že si ľahšie viete zhodnotiť, že no mám k dispozícii tak 20 minút na nejakú aktivitku, tak je jasné, že pre vás asi teraz nebude dizajnovať nejaký veľký komplexný dizajn, ktorý zabere hodinu a pol len vysvetliť pravidla. No a tieto nejaké vstupy sú pre vás extrémne dôležité na to, aby ste si vedeli identifikovať, že ktoré nástroje ja vlastne idem zoberať. No a to, na čo sa vlastne oplatí pozrieť, je, že to, čo na tých hrách funguje, a ja toto zdôrazňujem práve kvôli tomu, že keď si uvedomíte, prečo nás tie hry bavia, tak sa vám aj ľahšie potom budú koncipovať nejaké aktivity alebo vyberať nejaké herné nástroje. A to základné pravidlo je, hoci je to do istej miery zjednodušenie, ale myslím si, že celkom dobre platí. A to je, že tie hry pomáhajú veľmi pekne naplňať potreby z vyšších úrovní Maslowovej pyramídy hodnôt. Maslowová pyramída hodnôt je relatívne rozšírený koncept, on samozrejme neplatí 100%, ale v zásade hovorí o tom, že na to, aby sme boli spokojní, tak si potrebujeme naplniť nejaké potreby. Na takej tej najnižšej úrovni máme potreby ako bezpečie, spánok, jedlo, nejaké fyzické potreby. Vyššie máme potreby nejakých blízkych vzťahov a podobne. No a potom na tých vyšších priečkach máme práve potreba nejakej sebarealizácie alebo potreba zanechania nejakého pozitívneho odkazu po mne. No a stáva sa nám, že v tom bežnom živote, alebo teda minimálne v tom nejakom našom slovenskom kontexte, tie základné potreby väčšinu času máme naplnené a tým pádom sa snažíme nejakým spôsobom ašpirovať na naplnenie tých vyšších. No a tuto sa práve ako dostávame k tomu, že keď sa pozriete a opýtate sa ľudí, prečo hrajú hry, alebo že čo ich na tých hrách baví,
tak vám výjdu práve výroky, ktoré mám na tomto slajde. Že tam vidíte nejakú túžbu sebarealizovať sa, že tam môžem vyhrať nad nejakým konfliktom, že mám možnosť vystúpiť z nejakej komfortnej zóny, objaviť niečo, čo som dovtedy nepoznal. No a to sú presne tie veci, ktoré veľmi pekne korelujú s tými vyššími poschodiami toho Maslova. Takže keď hry toto vedia veľmi pekne adresovať, tak pre nás je to dobré vodítko, že čo sú tie veci v tých hrách, ktoré tieto potreby adresujú. No a jedna z tých vecí je, alebo to vodítko, vďaka ktorým to robí, je, že dávajú jasné a zaujímavé ciele pre hráčov. Toto je príklad z veľmi starej hry Space Invaders. Ja toto mám schválne kvôli tomu, že je to veľmi stará hra, vôbec nie je technologicky nejako dokonalá, ale na tomto minimálnom priestore pracuje s veľmi pekným a jasným cieľom a ten je nič menšie než poď zachrániť planetu pred inváziou mimozemšťanov. Čiže nie je to zrovna ako neatraktívny cieľ a baví vás to, pretože má to okamžite nejaký ťah na bránku. Takže to, že tá hra vám od začiatku dáva nejaký zaujímavý cieľ, niečo, čo je dostatočne jasné a zrozumiteľné, je taký ten prvý základný kľúč k tomu, aby si udržala vašu pozornosť a aby vás bavila. Druhá dôležitá vec je, že hry nám dávajú pocit nejakej kontroly, dávajú nám pocit nejakej autonómie. Je to veľmi dôležité práve kvôli tomu, že v bežnom živote máme relatívne malý manipulačný priestor, obzvlášť keď sme treba ešte v škole alebo v práci, robiť si veci podľa seba. Je to do veľkej miery aj pochopiteľné a myslím si, že aj vo veľkej miere želané. Ale ten pocit toho, že si môžete spraviť niečo podľa seba, je veľmi účinný spôsob, ako niekoho odmeňovať. A práve v hre, ako je šach, je to kompletne na vás, ako sa rozhodnete ťahať tými figurkami. Samozrejme, určite tí, čo poznáte šach, tak viete, že až tak úplne podľa seba tými figurkami hýbať nemôžete, ale stále je na vás, akú stratégiu si zvolíte. No a to, že vy môžete hrať podľa seba, tak veľmi pekne sa spája aj s tou druhou kľúčovou vecou a to je, že vidíte dopad tých vašich aktivít. Akákoľvek hra, ktorú hráte, tak si môžete byť istí, že každá akcia, ktorú tam spravíte, tak vy si dokážete overiť, aký dopad mala. Čo je opäť niečo, čo v bežnom živote nie vždy zažívame, ale v hrách to dokážeme zažívať veľmi, veľmi pekne. To troška súvisí aj s niečím, čo nazývame okamžitá spätná väzba. Dá sa to pekne ilustrovať na tom, že čokoľvek, čo v hre spravíte, tak tá hra sa vám snaží všemožnými spôsobmi naznačiť, že čo si o tom myslí. Toto je screenshot, alebo teda ukážka z populárnej mobilnej hry Angry Birds, kde jednoducho strieľate vtáčikom do takýchto veží drevených a snažíte sa tie zlé prasiatka proste akože z tých pevností vyštvať. No a tu si v podstate môžete všimnúť, že na koľkých úrovniach vlastne vám tá hra komunikuje nejakú informáciu, nejakú spätnú väzbu. Vidíte tu nejaké číselka, ktoré vybuchujú, nejaké obláčiky tých výbuchov, ešte aj keď držíte ten telefón, tak vám zatrasie v tých rukách, sú tam zvuky. A to všetko v priebehu pár sekúnd je veľmi intenzívna potrava pre náš mozog a my ako ľudia to máme veľmi radi. Takže ten spôsob, že akým vy viete v tých hrách komunikovať pomerne veľké množstvo obsahu, je veľmi efektívny. No a jedna z takých, akože taká predposledná zásada je, že tie hry vás stavajú pred nejaké adekvátne výzvy. Takže aj Super Mario, odkiaľ je táto ukážka, má ten prvý nejaký level postavený tak, že je takmer nemožné v ňom dlhodobo prehrávať, že veľmi ľahko pochopíte, že čo tam máte robiť a dodáva vám to nejaké sebavedomie. Čo je opäť skvelé, keď chcete napríklad otvoriť nejakú novú tému s deťmi, chcete ich natknúť pre niečo, tak je super vlastne spraviť aktivitu, v ktorej majú možnosť si zažiť nejakú rýchlu výhru, ktorú si vedia spojiť aj s tou témou a dokážu sa tým pádom možno aj lepšie preto natknúť, lebo majú pocit, že im to proste ide. A posledná, ale veľmi dôležitá vec je, že v hrách máte práve nejaký pocit bezpečia. Toto je Minecraft, kde vy práve dokážete veľmi pekne experimentovať, stavať rôzne veci. Môžete v tej hre samozrejme aj zlyhávať, môžete v nej aj virtuálne zomrieť, ale v zásade to nemá nejaký veľký dopad na hru ako takú a na druhú stranu na váš život už vôbec nie. A myslím si, že ten pocit toho, že keď sme v nejakej hre
tak ono to má aj v tej našej branži označené, že to je taký ako magický kruh, do ktorého ja vlastne vstúpim a stávam sa súčasťou tej hry. A tým pádom som si vedomý, že tu platia nejaké pravidlá, na ktorých som sa s tou hrou dohodol. A veľmi pekne nám to funguje ako taká barlička toho, že prestanem sa báť možno robiť rozhodnutia, ktoré by som napríklad v bežnom živote nespravil, lebo by som sa bál práve nejakých tých následkov. Ale tu máte možnosť skúšať nové stratégie, ľahšie sa vám vyjde z nejakej komfortnej zóny a toto si myslím, že pri procese učenia sa je veľmi fajn vyvolať. Takže už len to, že niečo označíte, že ideme sa zahrať, tak v časti hráčov alebo študentov alebo ľudí tým dokážete odborať práve nejakú obavu, treba zo zlyhania alebo z otvorenia sa a podobne. Takže keď to zhrniem, tak tie kľúčové veci sú, že v tých aktivitách, ktoré chceme gamifikovať, by sme sa mali hlavne snažiť, aby sme v tých ľuďoch vyvolali práve pocit, že majú nad tým kontrolu, že tam je nejaká autonómia, že dostávajú od tej hry dostatočne rýchlu a častú spätnú väzbu, že im dávame adekvátne výzvy a že je to proste hra, takže mám nejaký pocit bezpečia. No a na to, aby sme sa teraz pobavili o tom, že ako ideme získavať tie konkrétne nástroje, ktoré som spomínal, nejaké tie mechaniky alebo dynamiky, tak na to ja som si nachystal pre vás takú sériu cvičení, ktoré si teraz môžete nachystať a spraviť. A tie vás vlastne nastavia troška tak, že aby ste lepšie chápali, ako sa tie nástroje z toho herného dizajnu dajú získavať, ako sa dajú prepájať, ako sa dajú uplatňovať. A keď sa spolu stretneme osobne, tak si spoločne skúsime všetky tieto poznatky a všetky tieto vaše nejaké skúsenosti a zistenia uvedieme do praxe. Takže ja by som vám týmto chcel popriať veľa šťastia a držať vám palce, aby vám tie cvičenia pripadali zaujímavé, aby vám nepripadali ťažké. A samozrejme, keby ste mali akékoľvek otázky, tak sa kľudne ozvite. Ale inak sa na vás teším a držím palce a uvidíme sa osobne.